i Syna, i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Ďakujem vám všetkým, drahí sestry a bratia, za to, že ste teraz tu. Táto svätá omša je omša poďakovania za vás a za všetko, čo sme doteraz naozaj spolu prežili. Je to moja úplne prvá svätá omša. Tak prosím aj vás, aj pána organistu, že mnohé veci nebudem ešte spievať, lebo si na to netrúfnem. To viac sa budem snažiť byť pohrúžený do toho, čo sa teraz ide diať pri rozlámaní Božieho slova a Eucharistie. Vítajte. Ďakujem. Koľko ťa to stálo, kým si ma to naučil? Ďakujem. Ďakujem. Koľko ťa to stálo, ó môj dobrý Pane, kým si ma to naučil? Ďakujem. Toto je taká gospelová pesnička, ktorá ma sprevádzala od mojej mladosti, alebo ešte od mojej puberty, ktorú som si vždy rád spieval, keď som cítil v duši nejakú radosť alebo šťastie. A tej radosti a šťastia som z celej mojej mladosti cítil v duši ukrutne veľké množstvo. Táto jednoduchá veta, ktorá bola nejak pretransformovaná do pesničky, mi z tej mojej mladosti ostala ako výkričník. Ďakujem. Koľko ťa to stálo, ó môj dobrý Pane, kým si ma to naučil? Ďakujem. Dnešné evanjelium, ktoré sme teraz počuli, bolo presne o poďakovaní. Chcel by som z neho aspoň dve myšlienky nejak načrtnúť, že prvá zásadná vec, ktorá sa dá z toho textu vytušiť, je tá, že tých 10 malomocných sa išlo ukázať kňazom, že sú zdraví. Ale oni v tých časoch ešte vôbec neboli zdraví. Tí malomocní boli poslaní ako chorí. Choďte, ukážte sa kňazom. V tých časoch kňaz mal určiť, či je niekto zdravý alebo nie, a či teda pôjde do karantény alebo nie, pretože malomocenstvo sa nedalo liečiť. Kňaz bol tak trochu ako aj lekár. Ježiš týchto 10 posiela, choďte a ukážte sa kňazom. A oni nehovoria, ako máme ísť sa ukázať. Čo nám povedia? Však sme chorí. Všetci sme chorí. Oni vo viere idú. A cestou k týmto kňazom sú uzdravení. Je úplne jasné, že to je preto, že uverili Ježišovi Kristovi. Vynikajúce by bolo položiť si otázku, kedy som ja vo svojom živote robil veci tak, ako keby sa už stali. Ale oni sa ešte nestali. Kedy som vo svojom živote naposledy veril Bohu tak, že veci už sú dobré, hoci ešte nie sú. Že veci už sú vyriešené. Ťažké veci môjho života, hoci ešte nie sú. Kedy som veril tak naposledy Bohu, že ten Boží čas pracuje pre mňa a že pre Boha v podstate čas neexistuje. Ale že veci môjho života,
veci mojej viery, môjho vzťahu s Bohom sú tak silné, že ja tu teraz, ponorený v najväčšej mojej kríze, v mojom malomocenstve, viem, že veci budú dobré. A viem to preto, že sa spolieham na Boha. A o tomto Bohu viem, že je všemohúci. A druhý aspekt, ktorý by som z toho prečítaného textu Evanjelia vám chcel tak ponúknuť, je ten, ktorý určite tušíte. 10 bolo malomocných. 10. Ale iba jeden spomedzi tých 10 sa našiel, aby sa vrátil a vzdal Bohu slávu. Vzdal mu chválu, vzdal mu poďakovanie, že otočil jeho život o 180 stupňov. Že s malomocenstvom, ktoré v tých časoch znamenalo zomieranie zaživa, znamenalo odpísanie, znamenalo už len nejaké prežívanie, nejaké vegetovanie až do smrti, ktorá mala prísť hneď. Zrazu som zdravý a mám nejaký reštart svojho života. Všetky dvere sú predo mnou otvorené, lebo malomocenstvo pominulo. Z tých 10 to takto pochopil jeden. Jeden jediný. A výsledkom tohoto pochopenia bolo, že mu Ježiš Kristus zvestuje: choď v pokoji, tvoja viera ťa uzdravila. Tí 10 sa nedozvedeli, že ich viera uzdravila. Ten jeden sa dozvedel, že to je kvôli viere. Viere v Boha. Presne tak je to aj v našich životoch. Iba ľudia, ktorí sú vďační, ktorí dokážu byť vďační Bohu a dokonca, ktorí si uvedomujú, že majú byť za čo vďační. Iba takíto ľudia dokážu dobre spoznať Boha. Dokážu spoznať jeho zámery. Dokážu lepšie vidieť, aké sú Božie úmysly s jeho vlastným životom. Iba ľudia, ktorí vedia byť vďační, lepšie chápu Boha. A pri vás všetkých, čo ste tu, nakoľko vás teda poznám, pri vás všetkých sa Pán Boh ukázal ako majster pri robote. A ver, že aj ty najposlednejší, ktorý si myslíš, že nemá za čo ďakovať, tak máš za čo ďakovať. Aj ty, ktorý si myslíš, že ti Boh nič nedal a všetko ti zobral, všetko, čo iní majú a ty nie, tak prvý máš za čo ďakovať. Máš ešte svoje ruky, máš svoje nohy, máš svoj rozum, ktorým si vie spočítať, koľko je 2 a 2. Tak mi netvrď, že nemá za čo Bohu ďakovať. Raz, až budeme jasnovidní, až budeme oslávení, uvidíme, koľko svetla Božieho bolo tu na zemi, koľko milosti Božej všade okolo. A my slepí a tupí. Neboli sme schopní Bohu poďakovať. Ja túto svätú omšu, nakoľko len môžem, nakoľko len vládem, celú obetujem za vás, za poďakovanie za vás a obetujem ju aj za všetky vaše úmysly, ktoré nosíte vo svojom srdci. Všetkých vás chcem naozaj klásť na tú paténu. A chcem sa vám z tohto miesta veľmi osobne poďakovať. Vám, ktorí ste sem prišli zďaleka, ale aj vám, domorodcom, špeciálne vám, ktorí ste nadšenci tohoto miesta. Keď som vstupoval do Rehole, nevedel som nič o svetom Františkovi. Skoro nič. Žiadny životopis prečítaný, žiadny film pozrený.
Nič. Iba bol v mojej duši hlas, ty pôjdeš do rehole a pôjdeš k františkánom. A keď som už vstúpil k týmto františkánom, začal som spoznávať, čo to znamená vlastne františkánske hnutie. Začal som spoznávať, kto to bol svätý František a aké dielo postavil tu na nohy. S Božou pomocou. S Božou milosťou. A keď som to pochopil a spoznal, zatúžil som tu, teraz, v 21. storočí, po takom naozajstvom kúsku Františkovej zeme, po takom naozajstvom kúsku františkánskeho územia. Kde by bol každý každému brat. Kde sa ľudia s láskou stretajú a rozprávajú. Aj keď inak vyzerajú a inak myslia. Miesto, kde nejaké predplatené lavičky ponúkajú, aby som si sadol a odpočinul. Symbolickou rečou povedané. Aby som sa nadýchol do ďalších krokov môjho života. Miesto, kde ma ľudia príjmajú takého, aký som a pokúšajú sa ma mať radi. Pretože aj ja sa snažím mať rád ich. A keď som prvýkrát vstúpil na toto územie, do osady Galamba, nejak intuitívne som vycítil, že toto by mohlo byť to miesto. Hoci si jasne uvedomujem, že Božia milosť a Božie evanjelium sa nikdy nemajú koncentrovať na nejaké miesto. Božia milosť, Božie evanjelium a Božie kráľovstvo je tu v našom srdci. Na tom ukrutne záleží. Pretože Boh vždy hľadí na úmysel človeka, vždy hľadí na srdce. Ešte jedna báseň mi utkvela v mojej pamäti z tých čias, kedy sa zrútil komunistický systém a ožila náboženská sloboda, začali stredká, začali gospelové skupiny, nacvičovali sa veľa gospelových piesní, ja som bol všetko toho súčasťou a žil som takú novú jar svojej mladej jary. Jedinýkrát som počul tú báseň na nejakom téze, alebo ja neviem, čo to bolo, a zapamätal som si ju. Chcel by som vám ju teraz ponúknuť. Oblaky ďalej miznú v dialavách. Zaniknú kdesi v nekonečne. Aj všetky naše piesne, aj modlitby, čo znejú na perách. A čas, ten uteká. A prach, ten ďalej víri po uliciach. A pripomína, že všetko sa raz pominie. Len láska nie. A Boh. Ale veď Boh je práve tá láska. V ňom nachádza zmysel aj cieľ každá položená otázka. Aj každá kvapka krvi. Aj to, prečo nemusím byť všade prvý. A prečo sa mnohých vecí odriekam. A čas, ten uteká. S mladosťou odlieta mi pevný hlas a hlavu zdobí prvý sivý vlas. Som rád, Pane, že si tu a tvoja vôľa sa tu so mnou stane. A ja ti v zbytku rokov slúžiť smiem. Nie musím, Pane, ja to chcem. A z hĺbky srdca, Pane, za povolanie ďakujem.
Tu je. Mamu nevidí. On potom má deda, denne hore do dnešní. Mám zo 4. No dobre moji, myslel som si, že príde Jose, moja pravá ruka, a že mi donesie aj nejakú literatúru k tomu, ale k tomu asi literatúra veľmi netreba. Neviem, či by ste verili, ale od stromu sa dá strašne veľa naučiť. Takých základných, jednoduchých vecí. Ak strom má koreň, prežije. Ak nemá, zahynie. Presne tak je to aj s človekom. Musí mať koreň a hlboko. Nemôže ísť celý život po povrchu. Hlboko koreň. Ak ide celý život po povrchu, na konci života zistí, že o tu mu vôbec nešlo. To je jedna dôležitá vec. A ďalšia dôležitá vec, posledná, je tá, že tá lipa není obyčajná lipa. Ale je to lipa zachránená z jedného pražského záhradníctva po veľkých povodniach. Z toho záhradníctva 90% drevín odniesla veľká voda. A táto lipa nielenže prežila na tom mieste, že ju neodniesla voda, ale ona ani nevyhynula od toľkej vody, proste nevyhnila. A tá lipa nielenže nevyhnila, ale ona teraz krásne kvitne. A to je taký symbol, že bez bolesti nič nestojí za to. Bez bolesti zdá sa, že v tomto živote to nemá myšlienku. Tak toľko k tomu a teraz pristúpime na to, aby sme to sadili. V duchu toho, že čo nič nestojí, za nič nestojí. Neviem, či si uvedomujete, ale všetci sme súčasťou historického okamihu. Keď sa naše deti budú chodiť, keď sa vaše deti budú chodiť hrávať pod tú lipu, poviete, tam som bol. Dobre. Asi áno. Pripihneš mi to vyššie, musím byť trochu vyššie. Bude. Pán Veselka. Ale nie, že by som nevedel robiť. Ja viem. Troška. Ešte vyššie. A touto stranou dáte na juh. Ale nie, radšej nie, že nie hlbšie, nie? Tak, Netreba. tak, ešte Ešte vymýšľaj, na ktorú stranu. Tebe, nie? No, počuť na tým. Jo, pardon. Lucí, možná vodu tam teďka nalejte, aby to mělo kořen. Polievaním sadne.
To nie je pravda, to má byť tak aspoň 10 cm nižšie. Nižšie. Nižšie, nemali ho poťahať hore. To nie je od toho krčka, rozumieš, má byť on lesníkovi, to nehovorí, že ako sa má stavať. Ale ja som tiež poľnohospodár. Ale nie, môže kráľ, my sa dobre poznáme. Pozor. To je práce, co? Je to nážez. Toto sa volá krček a ten má byť ešte znižovaný 5 cm. Nebude aj 18. Chce to len čas. Ale ona sadne. No, ten krček ten má byť dole. Nie, ona sadne ešte teraz na hádu. Troška mali by pochodiť s nohami. Pošlapte nohami. Toľko svedkov, že pracujem, som ešte nikdy nemal. Taký 150 kg, vidíš, nie to ide nižšie, taký 150 kg by to mal. Tak. Pri tom krčku treba, nie na krajoch, ale pri tom krčku treba byť. Ďakujem asistencii. Ešte? Ešte zvedem. Na kraje. Takto, hej? Také lôžko na vodu urobiť. Ale ja mám šťastie, že nie som naobliekaný. To je jedno šťastie. Nezamáš si tú peknú štolu. Áno, chápem. Vedúci, troška sa posunú. Cez nich nemôžem odpočiť. Tak sa môže dať dookola ten stredný a tak sa by tam mohol jama. Tá drťa môže ísť dookola. Tak alebo ešte? No ešte to troška upraviť. To sa upraví. Rozvítať to nejaký. Hej. No vidíš, teraz Jožko, ty si odborný. Dobre, moji, tak teraz nasleduje tá druhá časť, to prežehnanie sa pred jedlom. Hej? Dobre. Jožko, zober to vedro preč, lebo zavádza. Ďakujem. Moji drahí, ja viem, že vy viete, že treba byť vďačný za chleba. A aby sme vyjadrili tú vďaku, lebo za chlebom sa skrýva, že máme čo jesť a máme kde bývať. Takže teraz sa spolu poďakujme, že sa nám vynikajúco darí nad pomery miliónov iných ľudí. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otče náš. Zdrav vás, Mária. Milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je Boží života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pod tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Dobrý Bože, požehnaj nás,
aj túto lipu, aj všetko jedlo a nápoj, ktoré dneska budeme požívať z tvojej štedrosti. A prosíme, aby si dal chleba všetkým, ktorí nemajú a hľadujú. Pretože iba ty si všemohúci Boh a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Vrúcna vďaka za asistenciu. Nech sa páči, poďte. Kráľovná, vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. Ku tebe vzdycháme, Panna ctihodná, prosu Boha za nás, brána nebeská. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. Ochraňuj nás, Matka, slova Božieho, prosu Boha za nás, u Syna svojho. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. My k tebe voláme, Matka premilá, prosu Boha za nás, Matka predivná. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. Prosíme ťa zbožne, neopúšťaj nás. Mária, buď s nami, oroduj za nás. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná. Vynieme sa k tebe, rúža duchovná, prosu Boha za nás, nebies kráľovná.